Vážení diváci, vitajte pri večerných správach. Na úvod s ľútosťou v srdci informujeme o tragickej smrti dlhoročného veľkého vogona našej dediny Zoltána Anciáša. Jeho vdova Božena Anciášová, rodená Pavunková, pozýva celú dedinu na smutočný obrad a kar v Dome smútku v piatok 20. januára v poobedných hodinách. Pre zmenu radostná správa. V našej dedine bola otvorená nová železničná trať. Horný koniec, dolný koniec. Vlak začne premávať po vyzbieraní pozostatkov nášho milovaného veľkého vogona Anciáša. Pokračujeme zo športového súdka. V stretnutí 14. kola 14. ligy FC Rejdová Hohenlohen Wunderbaum sa zrodil nečakaný výsledok, a síce remíza. Hráči Hohenlohen Wunderbaum sa na zápas nedostavili, rovnako tak aj hráči FC Rejdová. Ďalší zápas FC Rejdová Magnetizovce sa snáď už uskutoční. Kuriózna situácia sa udiala aj na skokanskom mostíku v našej dedine Rejdová. Skokan na lyžiach Juraj Feilhauer vytvoril nečakaný rekord, kedy preskočil starostov dom aj s búdou a pristal v kadi s vodou. Nasledujú hospodárske správy. Napriek hospodárskej kríze, ktorá zachvátila snad celý svet, v našej obci Rejdová sa uskutočnil malý hospodársky zázrak. Dedinská zavináčiareň splnila 5-ročný plán na 120%. Pri tejto slávnostnej príležitosti vám vedúca úseku kontroly kvality Beata Hergelová prednesie tematickú básničku. Vladimír Mináč, zavináč. Robotník si hrdo kráča, v taške nesie zavináča. Na večeru, ako ináč, bude zavináč. Oznám pre veľkoodberateľov plynu. Na zajtra je stanovený odberový stupeň číslo 3 a vykurovacia krivka číslo 3,14159268. Ďakujeme za pozornosť, lúči sa s vami a teší sa na stretnutie opäť zajtra Tomáš Rybár.